čudné. Samozrejme, Maďari mali tú výhodu, že mohli hovoriť prvý. Neviem, či je to výhoda, ale výhoda je to v tom, že informovali svet o svojich názoroch. Viem, prvý názor je podstatne väčšej váhy ako ten nasledujúci. Ale naši odborníci, ktorí v Hágu sú, dokážu vysvetliť každý jeden bod, ktorý Maďari napomínali, alebo ktorý Maďari pripomínali. A som presvedčený, že musí zvíťaziť pravda. Tá pravda je na našej strane. To nehovorím ja, to hovorí každý, kto to vodné dielo vidí. A urobili sme všetko, aby sme zadostučinili sebe, aby sme zadostučinili pravde a hlavne filozofii slovenského národa. Od nikoho nič nechceme, ale svoje si nedáme. Ďakujem pekne, pán riaditeľ. Dáma a páni, ďakujem vám za vaše informácie, za to, že ste prišli do štúdia. Vám, vážení a milí televízni diváci, ďakujem za pozornosť a želám vám príjemný zvyšok nedeľného popoludnia. Všetko dobré, dovidenia. Milí diváci, o chvíľu budeme pokračovať vo vysielaní seriálu Vývad Beňovský jeho 4. časťou. Najskôr si však pripomeňme obsah tej predchádzajúcej časti. Móricz sa úskokom vyslobodí z obliehaného Krakova. Nesmierne túži uvidieť svojho prvorodeného syna a manželku a tak sa spolu s vojakmi vydá smerom na Spíš na majetky Hanských. Cestou sa dostanú do zajatia a ako vojnových zajatcov ich deportujú do Kazane. Pomocou vzbúrených Tatárov ujdu do Petrohradu, napokon ich súd odsúdi do vyhnanstva na Kamčatku. Na ceste Beňovského sprevádza strážmajster Cipro.